Vypnite televíziu, prestaňte žrať, zastavte sa, začnite uvažovať. Ste otroci konzumu a obete propagandy. Žijete v sebadeštruktívnom systéme. Nenásilný antiterorista rozbije vaše ilúzie, zničí vaše sebaklamy, odhalí vaše pokrytectvo, nabúra vaše stereotypy. Ale pochopíte, ako funguje systém. Takto to ďalej nejde. Musíte zmeniť úplne všetko. Začnite sebou, začnite dnes. Zajtra je neskoro. Nenásilný antiterorista. Subham astu sarvajagatam. Zdravím všetkých poslucháčov. Je streda 11. júna a aj dneska počúvate Nenásilného antiteroristu. Slová, ktoré nútia odporovať, sú zbytočné. Kto premôže svoj hnev, ten premôže aj nepriateľa. Dnešná téma sú vzťahy dobré i vzťahy škodlivé. Tie vzťahy sú základom nášho života, pretože okrem toho, že existujú, každý si predstavuje, povedzme, pod vzťahom nejaký vzťah s priateľkou alebo s priateľom, čiže nejakú tú lásku. A neuvedomuje si, že pritom existujú nejaké medzinárodné vzťahy, dokonca, ktoré sa aj študujú napríklad na vysokej škole. Existujú aj nejaké sociálne vzťahy, existujú samozrejme aj nejaké ekonomické vzťahy. Čiže vidíme, že celý náš život od naokolo je o vzťahoch. Človek môže mať vzťah k prírode, k vode, samozrejme k pôde, alebo aj k svojmu národu. Môže mať vzťah k politikovi, dobrý alebo zlý. Môže mať vzťah, povedzme, k nejakému svojmu domácemu zvieratku. Dokonca sú ľudia, ktorí majú lepší vzťah k zvieratám ako k iným ľuďom. A o tomto všetkom, alebo možno o takej tej menšej výseči, sa budeme dnes rozprávať s Danielom Markom. Daniel má v tomto, nie že prax, to by som nechcel povedať, pretože prax máme asi každý, pretože každý máme nejaké svoje vzťahy, ale má na to taký dobrý pohľad, taký trošku nadhľad a zároveň sa dokáže pozrieť aj do hĺbky. Čo je samozrejme veľmi dôležité, pretože plitké vzťahy sú len také povrchné, nekvalitné a človek by mal vlastne, ak chce niečo robiť dobre a poriadne, tak vždycky by mal ísť čo najviac do hĺbky. Tak sa teda pokúsime spojiť s Danielom Markom a po spojení samozrejme hneď začneme sa rozprávať o tých dobrých a škodlivých vzťahoch. Takže chvíľku vydržte, dúfam, že sa mi to podarí na prvý krát. Neviem, či to už ide, lebo tento G-Talk trošku je taký komplikovanejší pre mňa. No niečo tu skočilo, tak teraz... Aha, Daniel mi už niečo hovorí. Nie, Daniel, nepôjdeme s mobilom, len možno, že keď mi zavoláš ty, že to bude lepšie, pretože ja som ako v tomto G-Talku nie je taký šikovný a výborne. Takže už ideme na to. No, ospravedlňujem sa poslucháčom, že som bol taký nešikovný, snáď už teraz budeme sa počuť. Daniel, haló? Počujeme sa? Tak, teraz asi až nakoniec to bude. Čujem.
Ahoj Daniel, no ja sa ospravedlňujem, tento G-Talk je taký trošku komplikovanejší pre mňa, lebo ho nepoužívam. To je v poriadku. No, vítam ťa znova v éteri Slobodného vysielača a veľmi sa teším na dnešnú tému. Dali sme si tému vzťahy dobré i škodlivé a ja vnímam, že tie vzťahy sú v podstate asi jednou z tých najdôležitejších vecí, ktoré človek tuto v živote má a ktoré v podstate najviac ovplyvňujú jeho život. Či je to vzťah k ľuďom, vzťah k peniazom, vzťah povedzme k politikom, vzťah povedzme ku knihám. Vždycky to je proste nejaký vzťah toho človeka k niečomu alebo k niekomu. Ako vnímaš vzťahy ty? Ja mám pocit, že vlastne vzťah je zadefinované čokoľvek, čo medzi sebou prežívame alebo čo medzi sebou cítia vlastne akékoľvek žijúce bytosti. To znamená, pre človeka to je vlastne to, akým spôsobom medzi sebou interagujeme a akým spôsobom komunikujeme. Alebo skôr presnejšie povedané, je to výsledok našej aj vedomej, aj nevedomej komunikácie a vytvára sa tým nejaký mentálny obraz, nejaký súbor všetkého, ako reagujeme na človeka, na svojho blízkeho, spôsob toho, akým spôsobom odpovedáme na nejaké výzvy životné. Je to vlastne úplne súbor všetkého, čo medzi sebou majú teda primárne ľudia. Ak budeme dnes teda hovoriť hlavne o vzťahoch ľudí k niečomu, teda prevažne ľudí, človeka k človeku a prípadne teda človeka k niečomu. Je to vlastne vytvorený postoj, skúsenosť a tomu prislúchajúca nejaká dlhodobá reakcia, alebo aj krátkodobá, závisí na tom, či hovoríme o nejakom vzťahu, ktorý je momentálne v nejakom akutnej fáze, že sa niečo deje, alebo hovoríme o vzťahu, kedy ja mám vzťah so svojou partnerkou a mám ho dlhodobo v nejakej kvalite, ktorá sa mi nejakým spôsobom vyvíja počas toho, ako sa poznávame, ako spolu komunikujeme, vymieňame si všelijaké dobré a aj nedobré veci. No a ten vzťah sa potom na základe toho buduje. Podľa toho, čo vlastne medzi nami prebieha, čo si vymieňame. Takže asi tak, zhruba, čo je vzťah. Čiže berme tak, že vzťah to nie je v podstate niečo konečné, to je stále nejaký nejaký proces. Teda môžeme to chápať tak, že to je skrátka nejaká premieňajúca sa vec, ktorá sa neustále vyvíja a neustále ako ide raz hore, raz dole, v podstate ovplyvňovaná samozrejme ešte nejakými x ďalšími faktormi, ako je povedzme nálada toho človeka, alebo vzťahy s inými ľuďmi, lebo niekedy sa to prenáša, že nahnevá povedzme nejaká tretia osoba, povedzme tvoju partnerku a potom to samozrejme preniesie aj do vašeho vzťahu, lebo ona je nahnevaná a teraz samozrejme to zacítiš. Čiže musíme to brať asi takto v tom širšom kontexte, že to sa vlastne tie vzťahy s tými ľuďmi v podstate sú, tie interakcie sú nekonečné a neustále premenné, že človek akoby nežije nikdy v nejakej tej uzavretej sústave inerciálnej a keby aj žil, tak aj napriek tomu tie vzťahy sú skutočne také jedinečné a také komplikované, že aj tak tá skladka tam budú povedzme ako nejaké také vplyvy, ktoré nedokážeme vedome, alebo aj podvedome, alebo nevedome ovplyvniť, lebo začne boleť tvoju partnerku zub, napríklad, že zabolí ju zuba, už sa to prejaví v podstate na jej nálade a hneď tým pádom môže napríklad ako byť podráždená napríklad, alebo môže ako povedať niečo, čo potom ľutuje. Je to tak asi, že? No, je veľmi dôležité si uvedomiť, že vlastne čokoľvek medzi ľuďmi prebieha, akákoľvek aktivita alebo skúsenosť, tak vlastne má vplyv na vzťahy aj na pracovisku, aj teda v súkromí a celé sa to prelína. Vysvetľuje to dnes taká v podstate najlepšie vysvetľujúca teória systémov vo vzťahoch, kde vlastne nie je vinou manželky, alebo nie je vinou vždy jednotlivca, že má nejaký problém vo vzťahu, ale že treba hľadať vlastne tieto pôsobenia v nejakej sieti vzťahov, ktoré má tento človek nie len teda priamo v tom danom vzťahu, ale aj povedzme vo vzťahu k šéfovi. To, že ja mám problémy vo vzťahu, sa mi preniesie zase naspäť do práce a nedá sa vytiahnuť akoby z kontextu akýkoľvek vplyv, ktorý človek
prežíva, či už doma alebo v práci, všetko to vytvára jeden ucelený systém vzťahov, ktorý má rôzne veľmi zaujímavé ani nie pravidlá, ale princípy, na ktorých funguje, už sme o nich hovorili, a to je to, že nie len to, čo hovoríme, ale aj ten kontext, spôsob, akým to hovoríme, akým vnímame a príjmame tieto informácie od tých ľudí, determinuje, určuje, ako sa vyvíja náš vzťah. No, to som kdesi čítal, že až 90% ako takých tých hádok ako v podstate spočíva na tom tóne hlasu, že ten človek skladka zvolí nejaký zlý tón hlasu a už zrazu je oheň na streche a už začínajú ľudia v podstate nesledovať, že to, čo hovorí, ako ten obsah, ale už skladka začínajú sa nejako hnevať, vytáčať a začínajú sa hádať. No a zaujímavé je, že ten tón hlasu, ale zase spätne človek nejakým spôsobom rozpráva, pretože má nejaký vzťah všeobecne k partnerovi, alebo má nejaký vzťah momentálne k ľuďom, alebo má nejaký problém momentálne v živote. Ja neviem, prišiel o prácu a posledné dni hovorí veľmi podráždene. No. A takýto vplyv napríklad v psychoterapii alebo psychológii opomenúť je obrovskou chybou. Napríklad tie staré školy psychoanalytické, alebo teda psychodynamický prístup, ten freudovský, kde vlastne sa človek posudzuje ako nejaká oddelená entita, nejaký stroj na nejakú energiu, tak tam práve chýbajú tieto vplyvy, kedy vlastne sa neskúma to, že či ten človek išiel niekde do hĺbky, alebo či sa mu niečo hlbinné nestalo vo vzťahoch, v komunikácii s jeho blízkymi, ale snažia sa posudzovať, analyzovať toho človeka ako oddelenú entitu, nejaký jednotlivý stroj s nejakou nálepkou, prípadne sú schopní mu dať nejakú diagnózu. Pričom vlastne diagnóza by sa mohla dávať tak maximálne na nejaké vzťahy v ľudských systémoch. Rovnako aj schizofrénia bola dokonca vysvetlená, ako tá etiológia toho, ako vzniká schizofrénia, bola popísaná, že vzniká špeciálnym nastavením vzťahov v rodine, kde vlastne sa komunikuje a zároveň odmieta komunikácia na strane toho postihnutého človeka. A zároveň sa tam dejú veci aj na tej verbálnej, aj na tej kontextovej, neverbálnej rovine, že napríklad matka môže synovi celý život rozprávať, ako chce, aby sa osamostatnil, ale dáva mu najavo, že to nikdy nebude schopný urobiť. Aha. A zároveň ešte sú tam nejaké ďalšie podmienky toho, že napríklad je závislý existenčne ten človek od rodičov a vníma to nejako ako život ohrozujúcu okolnosť a nie je schopný sa dostať z tohoto komunikačného šachu nejakého, ktorý tam prebieha vedome aj nevedome. A týmto sa determinuje aj väčšina ďalších problémov psychologických a psychiatrických. A ja som presvedčený o tom, že vlastne väčšina aj z týchto chorôb nie sú choroby, ale sú to viac menej stavy duše, ktoré v drvivej väčšine vyplývajú práve z medziľudských vzťahov. Takže tam by som aj doporučoval ľuďom hľadať nejaké dobré liečenie tých problémov psychických, že by sa mali začať opravou vzťahov alebo nápravou komunikácie, aby sa tie vzťahy napravili medzi ľuďmi. No, presne tak. Teraz si prišla si k tomu najdôležitejšiemu, že základom ako tých vzťahov je komunikácia, ale pozor, komunikácia je len zase ten prostriedok, ale dôležité ešte viac ako tá komunikácia je porozumenie. To znamená, že ten človek, keď skrátka komunikuje s tým iným človekom, tak musí porozumieť, čo hovorí, prečo to hovorí a niekedy ako čakať, že v podstate čakať až dovtedy, pokiaľ nepovie to, čo je podstatné, lebo my tu často teraz hráme taký nejaký ping-pong, že tu skrátka si strieľame si túto frázy alebo strieľame si to nejaké ako veci bez toho, aby sme si uvedomili, že sme si vlastne nič nepovedali, že sme nič nevyriešili, že sme iba skrátka hovorili nejaké také prvoplánové myšlienky, ale tú otázku napríklad, ktorú človek položil, tak vôbec nebola zodpovedaná. Alebo skrátka, tí ľudia sú zvyknutí, to hovorím, možno si to už počuť, že som to vravím to každému, že my komunikujeme preto, alebo hovoríme preto, že aby sme odpovedali tomu druhému človeku. A to je zlé, pretože my máme porozumieť, že čo ten človek chce. Takže to porozumenie je najdôležitejšie, že keď človek nám niečo hovorí, tak on nám povie všetko, čo vlastne chce nám povedať, ale musíme mu dať priestor a musíme ho chápať, porozumieť, že čo teda
ten človek nám hovorí. A tam potom, keď človek sa nad tým zamyslí, tak potom príde napríklad aj na také tie veci, ktoré sú v pozadí, keď je pozorný poslucháč a skutočne sa snaží porozumieť, tak príde na to tak, aha, toto mi hovorí, asi ju zabolelo zub napríklad, alebo aha, pohádala sa v práci a teraz to skrátka má zlú náladu, takže toto je asi podľa mňa také, hovorím v takých tých medziľudských vzťahoch, ako asi pravdepodobne najdôležitejšie. No problém to býva hlavne v práci, alebo teda v moderných firmách, kedy prebiehajú rôzne pohovory a snaha nejakým spôsobom hodnotiť pracovníkov. Už z dôvodu toho, že ich buď môžu pochváliť, prípadne nejakým spôsobom pokarhať, stiahnuť im nejaké prémie alebo nejaké odmeny, prípadne pridať, prípadne aj vyhodiť. No a práve toto sa často stáva, že takí rýchlokvasní manažéri nemajú tieto znalosti v práci s ľuďmi a majú problém porozumieť tomu, že nemôžu človeka hodnotiť ako oddelenú entitu, ktorá pracuje len v práci, ale po správnosti by sa s tým človekom mal rozprávať komplexne o jeho životnej situácii a snažiť sa mu porozumieť takisto. Je obrovskou chybou napríklad robiť hodnotenie, ktoré neprebieha počas rozhovoru. Často sa stáva, že hodnotenia prichádzajú už len ako nejaký zdrab papiera, ktorý následne pracovník podpíše, že takto ho vidí jeho šéf alebo niekto iný. To je obrovskou chybou a tam sa vlastne stráca tá hlavná motivácia toho človeka, pre ktorú vlastne mal robiť to hodnotenie, čo teda považujem, že hodnotiť, ak teda máme niekoho nejakým spôsobom zhodnotiť, tak výsledkom toho má byť zlepšenie a vzájomné nejaké odsúhlasenie toho, že áno, súhlasím s tým, že urobili sme túto chybu spoločne, porozprávali sme sa o tom a nejakým spôsobom koučujeme týchto ľudí, aby sa rozvíjali dopredu. To ja vnímam ako hlavný účel, hlavné poslanie nejakého manažera alebo nejakého vedúceho, aby posúval tých ľudí, a to teda hlavne poznávaním ich hraníc a pomáhať im odstraňovať ich bariéry prirodzene. To je vlastne tá klasická metóda coachingu, ktorou sa vlastne človek dostáva za svoje hranice a ten sprievodca, čo by mal byť teda dobrý manažer alebo vedúci, by mal byť nápomocný a pýtať sa správnym kladením otázok, zaujímať sa o to, že jak to je možné, že sa ti to nepodarilo a čo by sa dalo zlepšiť a kedy urobíš teda túto zmenu. A správnymi otázkami vlastne dostane toho človeka k nejakému vlastnému riešeniu a vlastnému porozumeniu a nakoniec aj to hodnotenie by vyzeralo tak, že obaja prídu k nejakému konsenzu a jednoducho odsúhlasia obaja zároveň, že áno, prišli sme na to, že treba sa zlepšiť v tomto a v tom a vieme, že dá sa to urobiť takýmito krokmi. No a následne aj to hodnotenie je otázkou toho, že aká bola dohoda predtým, či sa dohodnú, že tak splnil to na 100%, tak dostane prémie a tiež si to odkomunikovať, že aké sú pravidlá. Veľmi často opomínaná tiež vec, že ľudia si netvoria pravidlá dopredu, nemajú to odkomunikované a teda len niečo očakávajú. Aké je dôležité, povedzme, to mlčanie v tej komunikácii? Ako to ty vnímaš? Mlčanie? No, pokiaľ je môjim cieľom toho rozhovoru, lebo treba rozlišovať, aký je kontext znovu toho rozhovoru. Ak je môjim kontextom rozhovoru to, že som naozaj úprimne zvedavý na toho človeka a zaujíma ma, alebo prípadne chcem mu nejako pomôcť, tak môžem mu venovať skutočne čas svojho života, tú hodinu, a sadnúť si s ním niekde na kávu, viem, povedzme, že prežíva nejaký problém, alebo to môže byť aj partner, sadnúť si s ním na víno doma a porozprávať sa s ním a počúvať ho a snažiť sa porozumieť, ako ten jeho vnútorný svet vyzerá. My už sme o tom hovorili, že v kontexte terapeutickej práce, kedy vlastne by ste prišli k psychoterapeutovi, dobrý terapeut by mal byť schopný vás veľmi dobre a hlboko počúvať, bez toho, aby si robil nejaké predsudky alebo úsudky, ktoré vychádzajú z jeho vlastnej skúsenosti. A toto je veľmi dôležité ako metóda tzv. Hypotetizácie,
kedy ja vlastne aktívne počúvam toho človeka, volá sa to aj nejaké aktívne počúvanie, a snažím sa klásť otázky tak, aby som vylúčil, že vkladám do toho nejaké svoje vlastné videnie sveta. To znamená, vytvorím si len nejakú hypotézu, ale rozumiem tomu, že vznikla len na základe nejakej mojej skúsenosti alebo môjho predsudku. Ale ten človek to skutočne zatiaľ nevyslovil. A pri dobrom rozhovori, dobrý komunikátor rozumie a pamätá si od slova do slova a vypočuje si od slova do slova, čo ten človek povedal. Pretože veľmi dlhá veta, alebo veľmi dlhé zdelenie, alebo teda nejaký úsek, môže obsahovať množstvo veľmi kritických kľúčových informácií, z ktorých ja si musím robiť nejakú logickú mapu. A v zásade to chce aj hlboké cvičenie, kedy človek sa učí počúvať bez toho, aby to nejako hodnotil, ale analyzoval doslova obsah toho, čo ten človek povedal, porozumel mu, prípadne do toho vedel vložiť svoju emóciu, ale odlíšil ju, veľmi dôležité odlíšiť to, že čo je moje a čo v tom ten človek skutočne povedal, čo bolo vyslovené. No a na základe tohto sa postupne dá dopracovať k nejakému hlbokému poznaniu duše toho druhého človeka a neuveriteľne sa tým vytvára vzťah. Mm-hmm. Veľmi príjemné to je, môžem povedať, pokiaľ sa niekto je schopný takto o vás zaujímať a rozprávať sa s vami. Ale tam je asi jeden dôležitý predpoklad, že tam musí byť úprimnosť a otvorenosť, keď človek komunikuje. Čiže to je asi jeden z tých predpokladov, že človek musí skrátka dovoliť aj tomu druhému človeku dostať sa mu povedzme tej hlavy a do srdca. A to nehovorím samozrejme len pri nejakých takých tých partnerských vzťahov, ale všeobecne, pretože aj s inými ľuďmi nemusíme predsa mať nejaký sexuálny vzťah alebo partnerský vzťah, ale aj s inými ľuďmi, počnú s rodinou alebo aj cez nejakých priateľov, tak je rovnako dôležitá tá úprimnosť a otvorenosť ako pri partnerských vzťahoch. Hej. Ono je na tom krásne, že to sa následne človeku spustí samé. Ten úprimný záujem. Možno na začiatku je to dobre to vyskúšať. Áno. Možno sa to bude zdať trošku, že čudné, také zvláštne, že ja nebudem teraz hovoriť. Ale po pár otázkach, ktoré budú smerovať k tomu, že hľadám a bádam v tom vnútornom svete, v tom srdci toho druhého človeka, v jeho emóciách, v jeho živote, že ako to vlastne má, jak to je možné, že to takto cíti, tak zrazu príde niečo ako objavenie nového vesmíru vnútorného, toho druhého. A to skutočne je doménou veľmi dobrých terapeutov a ľudí a dobrých manažérov, dobrých pracovníkov s ľuďmi, nejakých manažérov a vedúcich. Že to sú ľudia, ktorí majú skutočne od prírody úprimný záujem o vnútorný svet tých druhých ľudí. Že ich zaujíma prežívanie a poznávanie tej psychiky a toho sveta, tých príbehov, ktoré majú tí ľudia za tým. A takto by som aj povedal, že sa dá rozlíšiť skutočne dobrý terapeut od terapeuta, ku ktorému by som rád teda nešiel alebo nedoporučoval, že ten terapeut musí mať skutočne úprimný záujem o vnútorné prežívanie tých svojich ľudí a nie je to len nejaký stroj, ktorý nejakým spôsobom niečo zapisuje alebo prípadne niečo analýzuje a berie tých klientov ako na bežiacom páse. Ja by som len chcel zdôrazniť, samozrejme, že to sa netýka len terapeutov, to sa týka vlastne každého človeka. Len to tak, povedzme, máme zjednodušené, že ty hovoríš o tých o nejakom vzťahu terapeut, povedzme, alebo pacient, ale v podstate berme to tak, že každý človek môže byť tomu druhému aj terapeutom a zároveň aj pacientom. No a k tomu mlčaniu by som možno povedal len, že to mlčanie je niekedy oveľa dôležitejšie, pretože kde si som čítal niečo, náhodou Buddha nepovedal, že kto nepochopí tvoje mlčanie, nepochopí tvoje slová. A taká parafráza toho je, že buď mlč, alebo povedz niečo, čo je lepšie ako mlčanie. Takže nebáť sa povedať, nebáť sa mlčať, pretože ak budete mlčať vy, tak budú rozprávať tí iní ľudia a stačí ich potom počúvať. Oni vám vlastne povedia potom všetko. Nemusíte sa báť. Oni vám povedia všetko. No, ty si spomínal dobrý dialog a zlý dialog. Ako by si tak vedel rozlíšiť, že ktorý je ten zlý dialog napríklad, alebo zlý rozhovor?
No, v prvom rade je dôležité, aby si to odlíšil každý sám. Je to nejaký vnútorný barometer alebo vnútorný indikátor, ktorý musí mať každý v sebe, pretože objektívne to nikto nemôže určiť, čo je dobré a zlé, ale vo všeobecnosti dá sa povedať, dobrý dialóg je taký, kedy máte z partnera pocit bezpečia a pocit toho, že ten človek vás v žiadnom prípade neohrozuje ani nehodnotí. A to je vlastne aj základom toho, ako sa budujú dobré vzťahy, dobrými dialogmi, alebo dobrými debatami, dobrými rozhovormi, dobrými aktivitami, pretože aj to je spôsob komunikácie. Keď niekomu správne podám ruku, alebo správne sa na niekoho usmejem, správne mu podám príbor pri obede. To je tiež komunikácia. A toto všetko, keď začne dobre fungovať, tak jednoducho začnú sa nám zlepšovať aj vzťahy a tie dialógy začnú mať kvalitu toho, že vyhľadávame toho človeka na ten rozhovor. Že zrazu zistíme, že ten človek nám chýba v našom živote. Že sa nám s ním dobre rozpráva. A to je skutočne tým nejakým vnútorným nastavením a postojom, ktorý je ešte ďaleko predtým, ako by sme poznali nejakú teóriu toho, že ako dobre debatovať, ako klásť otázky. A to je ten ľudský postoj v tom, že ja musím porozumieť najprv teórii toho, že napríklad ľudia nemajú univerzálnu pravdu. Nikto z nás. Že každý má vlastne vo vnútri, vo svojej hlave niečo ako vnútorný psychologický vesmír, kde má úplne inak nastavené, čo to znamená dobré, čo je to zlo, čo je to dobro. A každý má na to právo. A keď napríklad s takýmto nastavením idem do debaty, takzvaným nejakým asertívnym, že zároveň dávam priestor sebe aj tomu človeku, že ja som v pohode, on je v pohode, presne taký, aký je, tak vytváram tým atmosféru bezpečia. Kedy ten človek môže otvorene rozprávať, čo si myslí a čo si cíti, lebo vie, že ho za to nebudem hodnotiť, alebo ho nebudem odsudzovať, ale že to akceptujem ako jeho pravdivý, rovnako cenný, rovnocenný názor ako ten môj. A jednoducho to je problém, keď môžem šéfovi povedať iba veci, ktoré sa mu páčia a šéf by si bral osobne, keď by som povedal, že tak táto vec, ktorú si urobil, tak tu by som urobil inak, alebo si urobil zle. To je jedna z vecí, ktoré vytvárajú dobrú debatu, alebo dobrý dialog, keď mám pocit a nastavenie, že môžem povedať čokoľvek a cítim sa bezpečne a dobre. Že ten človek to akceptuje. Asi tak by som povedal. No a teraz sa možno ešte vráťme povedzme k tým škodlivým vzťahom, pretože ako poznanie týchto škodlivých vzťahov je asi možno ešte dôležitejšie, pretože to nám skracuje život, to nám znepríjemňuje život, to nám ako robí komplikácie. Ako by si definoval, alebo ako by si dal nejaký návod, ako rozpoznať, povedzme, nejaké škodlivé vzťahy? No, znovu hovorím, že ten barometer je v každom z nás, len je dôležité si uvedomovať a vedome akceptovať to, čo nám hovorí ten barometer. A to je jednoduchá vec. Môžem ten barometer nazvať, že to môže byť tá intuícia? To je, a možno je to aj niečo ako úplne obyčajný pocit z toho celého vzťahu. Je to úplne jednoduchý pocit, že ja dlhodobo sa necítim dobre. A to je dostatočný dôvod na to, aby som opustil akýkoľvek vzťah, ktorý mám v živote. Či už pracovný, alebo aj partnerský. Nič viac a nič menej, ako preboha, veď to je základ toho, prečo sme spolu. Že my sa vzájomne musíme nejako obohacovať. A všetky tie také prikázania rôznych kultúrnych a dogmatických a náboženských vecí, že však to treba vydržať jednoducho a už si predsa dal nejaký sľub a neviem, podobne. No ja keď ozaj dlhodobo v manželstve som nebol takisto spokojný a ma to neobohacovalo, tak som sa pokúšal z toho dostať von a samozrejme sú tam rôzne komplikácie, ktoré s tým sú spojené, ale jednoducho to je jediný barometer, ako rozlišiť dobrý, konštruktívny vzťah je v tom, že nás obojstranne dlhodobo obohacuje. Že ja keď som s tým človekom, tak mi to dáva viacej plusov ako tých mínusov a cítim to tak dlhodobo. Ak je to naopak,
nie je žiadny dôvod ani toho človeka meniť, ani snažiť sa ho nejako vylepšovať. Bude nás to stať len kopec energie, ale jednoducho z mačky nikdy neurobíme poslušného psíka. Prípadne niektorí ľudia si zoberú nejakú mačku za manželku a potom by z nej chceli mať dostihového koníka. A to je veľmi ťažké prerobiť a bude ho to stať extrémne mnoho energie a nie je nič jednoduchšie, ako teda túto mačičku pustiť zase naspäť do sveta a keď chceme mať doma dostihové koníka, tak musíme nájsť hotového a nesnažiť sa prerábať partnera alebo človeka na niečo iné, čím alebo kým nechce byť pre nás, alebo čo nám nie je schopný dávať. Mm-hmm. No, toto je náš taký typický symptóm, že ľudia napríklad, keď sa vrátime k tomu manželstvu, tak sa milia v tom, že povedzme, žena ide do toho manželstva s tým, že chlap, keď si ho skatka, že zoberie, takže sa zmení, že? A chlap zasa, ten manžel zasa ide presne s opačným pocitom, teda, že on si berie tú manželku s tým, že ona sa nezmení. Že, Poznám to. No a presne ono to tak ako opačne je, že tá manželka sa zmení, pretože samozrejme tam tá zodpovednosť a samozrejme tie povedzme tie deti a tak ďalej a ten rodinný život ju zmení a chlap tam samozrejme aj ten prechádza nejakou zmenou, ale nie až takou výraznou, alebo on to až tak extra akože nevníma. No, sa ospravedlňujem, zase tu máme ten slávny kompresor a je tu moc teplo, takže som nezavrel tentokrát. Áno, veľmi slabo ťa počujem, lebo to znížilo hlasitosť. Áno, vieš čo, ono za chvíľku vypne, no už to aj výborne vyplo. Áno. Takže takto to je, že tá zmena toho človeka samozrejme prichádza, ako to musíme akceptovať, že tí ľudia sa ako menia stále, ale nemôžeme to chcieť od neho, ako aby sa zmenil, alebo ho nejako k tomu nútiť, pretože tá zmena, ktorá je, tak samozrejme musí ísť znútra toho druhého človeka a musí byť taká dobrovoľná, ako samozrejme nenásilná a samozrejme zasa iba na základe toho porozumenia, pochopenia, lebo ako keď si ľudia nerozumejú, tak to je skrátka ako základ nejakého konfliktu, povedzme, alebo ze zlej komunikácie, alebo nejakých skrátka ako vážnejších nedorozumení, ktoré môžu vyústiť, povedzme, až do nejakých extrémov. No dobre, Daniel, vieš čo, ja by som teraz navrhoval, zostaň prosím ťa na linke, zahráme poslucháčom aj nejakú pesničku, aby si trošku odpočinuli a mohli, povedzme si, prípadne odskočiť a tak ďalej. Dobre, zostaň prosím ťa na linke, ja idem niečo zahrať. Dobre. No a zahráme vám niečo pekné. Dáme vám ďakujem. Asi budete vedieť aj hádam od koho. Chvíľku to ešte potrvá, kde som to hodil, aj tuto je. No, takže počúvajte Ďuricu. Neplačem, to len počítam si rany. Rozstrielal si ma na všetky strany. Ja sa nadýchnem a postavím sa znovu. Košielku starú vymením za novú. Počkám na lepšiu dobu, možno príde a spev sa zíde. Menej sa smejem a menej ľudí stretám, menej verím krásnym vetám a málo snívam, tak málo snívam. Až do konca som veril tvojim slovám, preto refrén k týmto slohám mi chýbal. Dlho chýbal. Aniel môj, chvíľu si ma niesol za hviezdami, chudobného viezol. Ďakujem za tú krátku cestu s tebou. Bol si tu a zrazu si tu nebol.
Neplačem, skladám polámané krídla a tvoj úsmev mi stále chýba. Stále chýba. Stačil krok a mohli sme byť ďalej. Takto sám cez trochu dlhú alej ticho kráčam. Bez teba kráčam. Nohy mi lepí roztopená smola a veľa krokov musím robiť znova. Zle sa dýcha, tak zle sa dýcha. To mám za to, že som stará škola. Viac než zlatu verím váhe slova. Zlato sa stratí, ale slovo platí. Aniel môj, chvíľu si ma niesol za hviezdami, chudobného viezol. Ďakujem za tú krátku cestu s tebou. Bol si tu a zrazu si tu nebol. Aniel môj, chvíľu si ma niesol za hviezdami, chudobného viezol. Ďakujem za tú krátku cestu s tebou. Bol si tu a zrazu si tu nebol. Neplačem, to len počítam si rany. Rozstrielal si ma na všetky strany, ja sa nadýchnem a postavím sa znovu. Presne tak, treba sa nadýchnúť a postaviť znovu. A počúvate Slobodný vysielač nenásilného antiteroristu. Dnes sa bavíme s Danielom Markom o vzťahoch dobrých i škodlivých. Daniel, počujeme sa? Áno, som tu stále. Výborne. Daniel, ja ťa teraz trošku zavediem možno do iných sfér vzťahov, ale je to zámerné, aby sme poslucháčom vysvetlili, že môžu byť skutočne vzťahy škodlivé a vzťahy také, ktoré skrátka nás majú len nejakým spôsobom indoktrinovať. Teraz poviem ti hneď konkrétne, kde sa dostaneme. Predstav si, že teraz tu máme napríklad také rôzne tie veľké billboardy alebo dokonca aj reklamy, že môžete mať, že aj s bankou môžete mať vzťah. Čiže vidíš, že dokonca tie banky chápu, že aké sú tie vzťahy medzi ľuďmi dôležité a oni sa snažia vybudovať si vzťah s tým svojím zákazníkom. Ako vnímaš ty vzťah človek, banka alebo človek, akýkoľvek finančný ústav? Inštitúcia, samozrejme. No to je jedno celé odvetvie marketingové, ktoré sa nazýva budovanie vzťahu so zákazníkom. Trošku som sa tomuto venoval aj odborne, teda v informačných technológiách sa na to budujú celé systémy informačné a teda v angličtine CRM, alebo CRM-ko, Customer Relationship Management. Áno, poznám to tiež. To je systém, ktorým vlastne sa snažia poznávať týchto ľudí a oni postupne, firmy v tom idú vlastne aj celkom dobrým smerom, že vlastne si budujú nejaký vzťah so zákazníkom, ktorý sa snažia, aby vyzeral čo najosobnejší, aby vyzeral čo najintimnejšie. A v prvom rade je to zložené z toho, že sa snažia kolektovať informácie hromadne, ja neviem, také obrovské firmy, ako sú telekomunikační operátori a banky, tak tí to robia tak, že dolujú vyslovene dáta o vás a povedzme aj vzťah firmy ako je Google alebo veľké informačné spoločnosti, ktoré majú kvanta informácií, stovky informácií o vás, ako sa správate, kedy chodíte, Facebook, aké máte nákupné zvyklosti. Tak toto všetko sú vlastne zdroje, ktorými sa oni snažia vytvárať si s vami vzťah. Len teraz je otázka, že
aby sme sa na to pozerali reálne, je to vzťah inštitúcie ku vám. Ak máte veľmi vysoký kredit u nejakej banky, tak je možné, že vám pridelia osobného bankového poradcu a tam už znovu vzniká nejaký osobný ľudský vzťah. A ja som všeobecne nastavený na to, že žiadne CRM-ko ani automaticky vygenerovaný mail, ktorý dostanete na narodeniny, akože blahoželáme vám, pán Marko, že máte narodeniny, ale viem, že rovnaký mail dostalo ďalších 50,000 ľudí tento rok. Tak to nemá takú hodnotu ako skutočný medziľudský vzťah, kedy ja mám, povedzme, malý obchodík na rohu a viem, že ten predávač rozumie mojim potrebám a jednoducho objedná ten tovar, ktorý presne ja som chcel. Takto to fungovalo celé posledné stáročia alebo storočia, kedy fungoval osobný obchod. No a dnes sa to žiaľ nahrádza rôznymi softvermi a poloautomatmi, ktoré sa snažia jednoducho na základe vydolovaných informácií tváriť ľudskejšie, ako teda sú v skutočnosti. No a mám dokonca takú jednu novinku, že tento týždeň bol ohlásený prvýkrát v histórii ľudstva, že existuje umelá virtuálna bytosť, ktorá je schopná odpovedať na úrovni 13-ročného chlapca a rozprávať sa s vami tak, že nie ste schopní rozoznať, či sa jedná o človeka, alebo či je to teda software, počítač. To znamená, že tento software zvládol takmer 50 rokov, alebo vyše 50 rokov známy Turingov test, ktorý vlastne hovoril o tom, že kedy je niečo skutočne inteligentné, že je schopné to odpovedať tak, že nie ste schopní rozoznať, že je to stroj, takzvanom nejakom príkazom, nejaký klasický chat. Mm-hmm. A toto sa udialo tento týždeň. Je to obrovský míľnik pre ľudstvo. Ľudia si to možno neuvedomili, málo kto to zaregistroval, ale v skutočnosti sa dá povedať, že tu máme prvú skutočnú umelú bytosť, ktorá má dnes teda nejaký vek, ktorý má nejak naprogramovaný, teda ako 13-ročný chlapec, ktorý má normálne históriu, ktorý niekde ako vyrástol, má nejakých rodičov, ktorí majú zamestnanie, jeho otec je gynekolog. No a toto je tiež možnosť, ktorá nás očakáva, že sa nám budú z banky a z inštitúcií ozývať skutočne virtuálne bytosti, ktoré s nami budú udržovať vzťah a budú sa s nami rozprávať minimálne cez ten četovací riadok a budete sa s ním môcť rozprávať o čomkoľvek, o tom, že kde sa narodila, akým spôsobom, aký má vzťah k hudbe, ako sa mu páči Mozart a podobne. No, a toto som aj zachytil, podarilo sa to Rusom a ten Turingov test je, že nie 100% ľudí, ale viacej ako 30% ľudí musí byť oklamaných alebo uveriť tomu, že tá testovačov. Áno, že tá umelá inteligencia skrátka je reálna, to sa podarilo, dosiahli 33%, ale treba si sa samozrejme uvedomiť to, že hoci povedzme ten protejšak, ako proste pre ten človek, ktorý bude na druhej strane, tá umelá inteligencia, môže napríklad vedieť všetko o tom Mozartovi, pretože bude mať tú databázu, bude vedieť skladka všetky jeho, povedzme, jeho skladby, históriu, názory a tak ďalej, ale keď sa ho budete pýtať na ten jeho vlastný názor, tak on vám nepovie. On si vyberie jeden z tých názorov, ktoré tuto sú, povedzme, najčastejšie alebo najrozplývanejšie, alebo ktoré sú najkvalitnejšie. Takže treba si uvedomiť, že tento človek dokonca, ako umelý človek, tak on nebude dokonca ani robiť také chyby ľudské, ako napríklad robíme my. Že si pomýli napríklad Mozarta s Beethovenom. To proste takéto veci sú vylúčené. Že? Čiže samozrejme ja nepochybujem o tom, že toto je obrovský posun, obrovský krok. Ale keby sme sa vrátili k tým vzťahom, ako ktoré sme začali, čiže ten vzťah banka versus nejaký ten zákazník, alebo vzťah inštitúcia versus zákazník, tak tieto vzťahy, ak človek si ich buduje, tak sú v konečnom dôsledku pre neho škodlivé, pretože mať vzťah s niečím buď virtuálnym, alebo s niečím materiálnym, tak človeku určite škodí, pretože mu berie kapacitu k tomu, aby mal vzťah plnohodnotný alebo lepší
s nejakým iným človekom. Pretože ak človek si vybuduje vzťah k autu a potom skrátka prichádza k také nejaké dileme, že teda vonku prší a idem pre priateľku, tak nejdem pre ňu, lebo by mi zmoklo auto a zašpinilo by sa mi a mal by som špinavé a teraz som v myčke, tak nechať tú priateľku povedzme ísť pešo alebo autobusom. Tak toto sú presne také tie drobné problémy, ktoré ničia povedzme ten vzťah človeka a na úkor toho, povedzme, toho vzťahu človeka s nejakou to materiálnou vecou. Samozrejme, týchto vzťahov ako takých tých škodlivých je oveľa viacej. A aké by si ty ešte, povedzme, definoval také tie škodlivé vzťahy? No, toto je vec, ktorú ja za seba, v mojom ponímaní, viem hlboko súhlasiť s tebou, že je to vlastne všeobecne vzťah so systémom, ktorý vlastne nabúrava naše kapacity mať normálne ľudské vzťahy medzi sebou a v komunite. Nepovedal by som to, že je to priamo, že všeobecne škodlivé. Akoľko teda, snažím sa hovoriť, nič neplatí všeobecne, ale každý to musí hodnotiť jednotlivo, osobne. Ale skúsme sa zamyslieť, a teda aj poslucháči, nad tým, že aké boli vzťahy ich prastarých rodičov, a s kým mali vlastne vybudované vzťahy a kto bol pre nich životne dôležitý oproti tomu, ako žijeme dnes. Keď sa pozrieme na to, že takto pred 100 rokmi, dajme si tých 100 rokov, to je nejakých 5 generácií, žili v roku 1914 naši rodičia niekde vo vzťahoch, kde na vidieku, teda konkrétne u mňa, tí susedia a ľudia boli na sebe tak existenčne závislí, že tie vzťahy boli pre nich zdrojom prežitia. To znamená, keď matka alebo otec zlyhali alebo neboli schopní pracovať, mali problém s tým, že nemohol ísť na pole alebo nemohol sa postarať o dobytok, tak jednoducho pocítila to celá rodina a všetci sa snažili o to, aby ten človek bol v poriadku, aby mohol fungovať. A rovnako matka alebo žena v domácnosti, keď nenavarila a nepripravila z tých základných materiálov, nebola schopná vybudovať nejaké rodinné zázemie, tak nebol schopný fungovať takisto celý ten rodinný aparát v pozadí. No a tie vzťahy, čo sú dnes, máme o tom, že všetko, čo v živote potrebujeme, tak očakávame od nejakého systému a jednoducho, my máme vzťah s nákupnými centrami, máme vzťah s inštitúciami, všetky základné životné potreby nám poskytuje systém, to znamená hlavne to, bez čoho by sme nemohli prežiť, to znamená teplo, elektriku, vodu, jedlo. Toto všetko nám vytvára vlastne tieto nové druhy vzťahov s nejakým fiktívnou bytosťou, ktorý ja nazývam spoločne systém. Je to systém, ktorý nám dodáva niečo, ale podmienuje to závislosťou na zarábaní peňazí. A toto považujem za veľmi škodlivé a to je v akomkoľvek vzťahu veľmi škodlivé, keď je nejaký vzťah založený na vydieraní a v tomto prípade vydieraní dokonca stratou základných životných potrieb alebo prístupu k základným životným potrebám. To znamená, my nie sme slobodní dnes, ako sa hovorí, že demokracia a dnešný systém, aký je fantasticky slobodný. Ano. My žijeme v zásade v otrokárskej spoločnosti, pretože sme vydieraní stratou základných životných potrieb. No, Daniel, počkaj, máme telefón, ja ťa na chvíľku preruším, máme telefonát a chcel by som, aby som nenechal dlho čakať za telefonistu. Haló, dobrý deň, počujeme sa? No, ja sa Martin, pozdravujem aj Aniela, Petr na mesto. No. Máte dobrú tému, takú akurát do tohto života. Dneska z toho kapitalistického. Vie, ako to bolo tie vztahy, kedy si, jak sa hovorí socializme, že boli možno, že 100 ku 20%, aké sú teraz. To boli 100 ku 20%. Viete, z jakého dôvodu? Ľudia si nezvali, že stále tak isto. No, ale ja sa vás opýtam, Daniel, že či si nemyslíte, že potom mi môžete odpovedať, či si nemyslíte, že nepriama úmera, alebo proti úmera, že čím ten človek má viac statkov, alebo majetku, alebo čoho, tak tým ten vzťah je horší k ostatným
ľuďom, hej? Čiže aj k rodine, aj k nejakým kamarátom. Tým ten vzťah nejako slabne. Čím viac on má, tak tým viac to slabne. Daniel, ja sa ešte... Viete, ako to že bolo? No, hovorím, že je to tak, že jednoducho dneska aj tie banky, to je vzťah s bankou mať nejaký, alebo čo, no tak tam je všetko, je to len čisto o biznise. Vyššie o ničom, o peniazoch, o majetkoch, o hmotných statkoch a tak ďalej. Čiže ten vzťah je len založený na tom. A hovorím, neviem, aký máte názor na to vy, ale hovorím, že čím viac ten človek tých hmotných statkov má a majetkov, tak tým ten jeho vzťah slabne k okoliu a k všetkému ostatnému živému. No, nepoviem. Ahojte, ďakujem. No, ďakujem za príspevok, teda asi zostávate na linke, pán poslucháč, alebo skladáte? Nie, ja vás počúvam na internete v záhrade. Aha. Dobre, takže ďakujeme za otázku. Daniel vidím, že počul, takže bude vám teraz určite odpovedať. Tak ja vás zatiaľ skladám. No, nech sa páči, Daniel. Musel som si zapnúť živé rádio, lebo poslucháča som nemal priamo tu, ale počul som teda otázku, že nakoľko je teda prospešné, alebo teda zdravé, to, že ľudia majú teda, alebo teda tá priama úmera, ako hovorí poslucháč, v tom, že čím je človek majetnejší, tak tým má väčšie problémy, alebo teda tie vzťahy má menej hodnotné. Nie je to úplne pravidlo, ako neexistuje žiadne univerzálne pravidlo, že bohatí ľudia musia byť nešťastní, alebo teda bohatí ľudia sú nejakým spôsobom horší, alebo si prestávajú seba navzájom vážiť. Ale často sa to stáva novozbohatlíkom, ako to ja vnímam, ľuďom, ktorí prišli k peniazom a predtým trpeli veľkou núdzou, že majú pocit toho, že si musia chrániť niečo, k čomu dospeli obrovským utrpením, alebo k čomu, čo si museli jednoducho vydobiť a čo si vytrpeli. A vtedy to býva problém, že títo ľudia sú následne vnímajú ich ľudia teda okolo ako neľudských alebo chámtivých. A tam sa môže stať to, že ľudia skutočne, ktorí majú peniaze, tak sa uzavrú a budú mať ešte tvrdšie podmienky na to, aby boli schopní dávať a odovzdávať akékoľvek svoje hodnoty, aj priazeň, aj lásku, a jednoducho budú mať pocit nedostatku napriek tomu, že majú veľmi veľa peňazí, a budú sa správať tak, ako by mohli o to kedykoľvek prísť, a nebudú schopní byť nejakí štedrí, lebo si budú hovoriť, že ich šťastie bolo práve spôsobené tým, že boli dostatočne uzavretí tomu rozdávaniu a chámtiví alebo šporovliví, akokoľvek sa to nazve. Ale nie je to samozrejme pravidlom. Ja stále verím tomu, že existujú aj ľudia, ktorí prišli k majetku tým iným spôsobom, a to je tým, že nemuseli trpieť, a teda materiálnemu nejakému statku, a sú schopní následne toto rozdávať a dávať. Že to dali jednoducho svetu a vďaka svojmu talentu, vďaka kvalitám, ktoré jednoducho mali od Boha, a užili si to, ten spôsob, ako prišli k peniazom alebo k majetkom. A podobné prípady sú aj tu rôznych filantropov, ktorých možno nie sú úplne známi, ale oni sa dajú, povedzme, na nejakú dráhu nejakého buddhizmu alebo niečoho podobného, a nejakým to tam docvakne, a jednoducho títo ľudia napriek tomu, že majú veľmi veľa peňazí, tak si povedia, že idú tieto peniaze nejako rozdať medzi ľudí. Myslím, že v Čechách je jeden pán, nebudem spomínať priamo meno, ktorý spohatol nesmierne na tom, že vytvoril nejaké počítačové systémy a jednoducho začal sa zaoberať tým, že ako teda svoj majetok a tieto zdroje momentálne použije na nejaké všeobecné dobro, ako filantrop. Takže sú prípady aj také, aj opačné. To viem aj, o čo sa jedná, konkrétne sa jedná, ako on ide na to veľmi dobre, teda musím povedať, tiež nebudeme mu robiť reklamu, aj keď by si možno zaslúžil. No, a súhlasím s tebou, ja by som ešte možno doplnil ťa o niečo, že ty možno hovoríš o takej tej strednej vrstve, to znamená, nehovoríš akože ešte o takých tých ako úplne najvyšších špičkách, ako ktoré tuto sú, ako povedzme, pretože možno, že ani tu na Slovensku
tie úplne najvyššie špičky poriadne nie sú, čo sa týka ako toho bohatstva. Ale možno má náš posluchač pravdu v tom, že tam tá nejaká priama úmera bude, pretože keď už sa človek dostáva ako v rámci tej vertikálnej sociálnej stratifikácie, v rámci tej pyramídy čoraz vyššie, tak tí ľudia, ktorí majú skutočne už ako obrovské možnosti alebo ovládajú tie peniaze, tak tam pravdepodobne, tak tam tá empatia už nie je. To znamená, tam už nepozerajú na iných ľudí takými očami, ako sa pozeráme my. To už, skrátka, tam už je jednoznačne taký ten, jak by som povedal, také tie negatívne emócie, že ten človek už berie tých ľudí pod sebou len ako nejaké kusy čísla alebo ako svojich podriadených otrokov a tak ďalej. Čiže na tých vysokých pozíciách, tak tam takto sa tí ľudia už správajú. To môžete vidieť. A takých ľudí možno, že aj poznáte, ale skutočne sú tí ľudia, ktorí sú veľmi bohatí, strašne bohatí, tak sú v porovnaní s takým bežným, obyčajným človekom horší. To hovorím priamo. Áno. To hovorím priamo. A práve naopak, takí tí ľudia, ktorí s prepáčením majú hovno, tak sa rozdelia, je to posledné, že to, či pôjdete do Ruska, či pôjdete do Ameriky, alebo či pôjdete túto na Slovensko do Maďarska, tak práve tí ľudia, ktorí sú dole, tak tí sú najpohostinejší, tí sú skrátka takí najpríjemnejší a skutočne rozdelí sa, ako aj má dva krajce chleba, tak aj tie sa dokáže rozdeliť, pretože preňho je to zdieľanie a to rozdeľovanie sa úplne prirodzené. Kdežto ten človek, ktorý je už tam úplne hore, tak pre ňo to už zdieľanie a rozdeľovanie znamená už rozdeľovanie miliárd, ako a zdieľanie skrátka miliónov, ako a to už skrátka nie. Pretože to už by skrátka mohlo pre ňo znamenať nejaký stratu úrokov alebo stratu nejakého profitu, takže musíme to asi takto nejako brať. No, som rád, že sme mali sa takýto telefonát a chcel by som ešte vyzvať samozrejme poslucháčov, čo som doteraz neurobil, že ak majú nejaké skúsenosti alebo nejaké otázky, ktoré sa týkajú dobrých a škodlivých vzťahov, tak nech nám napíšu na mail, alebo nech nám zatelefonujú, alebo nech nám napíšu prípadne na FB. No, Daniel, ja som ťa trošku prerušil, keď volal ten človek a veľmi by som bol nerad, keby si dokončil tú myšlienku. Pamätáš si, že kde to pokračovalo? No, tu je vlastne tá otázka toho, že tie veľmi vysoké vrstvy, ako si spomenul, že čo to znamená, to sú veľmi bohatí ľudia. Ano. Tam nejde o to, že to sú nejakí zbohatlíci, ktorí zbohatnú teraz a potom nám nejako závidia alebo nám niečo nedoprajú. Tam ide o vyslovene vrstvu, ktorú nazývame, že elita, alebo teda sociológia, veľmi krásne o tom rozpráva Jan Keller, český sociológ. Ano. Trošku ľavicový pre niekoho, ale mne sa páčia jeho myšlienky. Kedy túto diskrétnu elitu, ktorú teda, ako sme spomínali, ona na Slovensku skoro nežije, to sú tak veľmi bohatí ľudia, jediný je vraj Schwarzenberg v Čechách z tejto diskrétnej elity označovaný. To sú ľudia, ktorí sú presvedčení o tom, že oni skutočne majú nejaké výsadné právo vládnuť svetu a teda ovládať obrovský kapitál. Oni skutočne vlastnia, dá sa povedať, zemegulu vo svojom poňatí, mylnom. A títo ľudia majú presvedčenie o tom, že majú schopnosť ovládať správne beh toho, ako sa rozvíja, povedzme, dianie vo svete a dejiny a vôbec vojny. To sú ľudia, ktorí vládnu bankám, napríklad vlastnia banky. Oni investujú a dávajú peniaze do správnych vecí a oni smerujú to, že čo oni považujú za správne. A títo ľudia sú presvedčení, tieto rodinné klany, že rozumejú týmto mechanizmom, svetovým nejakým tlakom a rôznej politike viacej ako ktokoľvek z bežných ľudí a občanov a že dokonca tých občanov do toho vôbec nemôžu ani zapojiť, pretože jednoducho nemáme na to ani kapacitu a sme nejaké ovečky, ktoré jednoducho oni nejakým spôsobom pasú, nejaké to ich veľké stádo a prípadne toto ich stádo je dokonca škodlivé, ako do určitej miery sa pozerajú na, povedzme, rozmnožovanie sa ľudstva, na nejaké množenie sa, ako na niečo, s čím sa musia vysporiadať systémovo a
normálne existujú programy a zámery, ktoré hovoria o tom, akým spôsobom zastaviť, alebo prípadne aj nejakým spôsobom znižovať populáciu vo svete. A to je vec, ktorá nie je príliš populárna, takže tieto veci odznejú len ako nejaké kuloárne debaty tejto diskrétnej elity niekde v Bilderberg klube, ktorý sa stretáva raz za rok. A toto sa dá označiť, že je dosť chybné a títo ľudia žijú v nejakej bubline, skutočne oddelení, nestretnete ich nikde na ulici. To je jedna z vecí, ktorou sa vyznačujú. Lietajú vrtuľníkmi a žijú v hoteloch, do ktorých vás nikdy ani nepustia sa pozrieť, doslova. A toto je vec, ako by sa to dalo napraviť, je, že títo ľudia by museli si vybudovať nový vzťah k občanom a začať zisťovať, že to nie je 6 miliárd ovečiek, ale že to sú ľudia, ktorí majú svoje potreby, svoje normálne osudy a požiadavky a ktorým dokonca patrí rovnako právo rozhodovať o tejto planéte, teda aspoň o tom, čo sme nazvali civilizácia. A to je myšlienka priamej demokracie, ktorú ja presadzujem, že jednoducho každého občana tu v tejto republike aj v Európskej únii, nech je to akokoľvek, sa treba pýtať, že čo si on praje a čo on sám považuje za životne dôležité. Pretože nikto vám nepovie, či je dôležitejšie pre vás zdravie ako diaľnice. To je osobná vec každého človeka. To nie je žiadna politická správna alebo nesprávna odpoveď alebo nejaké strategické rozhodnutie. To je vždy len preferencia nejakej záujmovej skupiny a nejakej elity, ktorá si povie, že chce zarobiť na tých diaľniciach a chce viacej moci na Ukrajine a chce väčšie kontroly nad ropou. A na základe tohoto sa elita rozhoduje, že či bude vojna na Ukrajine alebo nebude. A neberie do úvahy občanov a hlas normálnych ľudí, ktorí by mali mať právo ako akcionári štátu aj spoločnosti rozhodovať o tom, čo oni sami chcú a čo nie. Tak to je teda, tak skrátka, môj názor k tomu, že čo je škodlivé na vzťahu. Ja si myslím, že áno, že máš pravdu. No, neviem, či to teda doplní, alebo či budem vlastne opakovať to, čo si vravel ty. Ale títo ľudia, a týka sa to povedzme aj tých našich politikov, oni si neuvedomujú napríklad, alebo nepripúšťajú, že by sa mohli mýliť. Ich ako tá moc, ktorú majú, alebo či sa týka politickej moci, alebo moci povedzme tej kapitálovej, tak skrátka tá ich ako oprávňuje robiť skrátka to, čo si oni zaumienili, a oni si myslia, že skrátka, že robia všetko to, čo je správne, pretože im sa to potvrdzuje, že oni sú stále mocní a bohatí, a to znamená, že oni musia všetko asi robiť dobre. Ale oni si nevedomujú, že oni sa môžu myliť rovnako, ako sa mylia obyčajní bežní ľudia. A naopak, ešte treba si uvedomiť, že práve ich omyly sú na naše, povedzme, na naše zdravie, alebo na zdravie populácie, civilizácie, alebo na zdravie celej planéty, majú oveľa väčší dosah. To znamená, že tam tie chyby, ktoré oni robia, tak tie sa potom samozrejme prejavujú v obrovských, masových, povedzme, ako úbytkoch, či už povedzme, keď sa niekto rozhodol, že nebudeme tu mať elektromobily, ale budeme tu mať skrátka iba auta, ktoré bude poháňať benzín a nafta, tak keď sa niekto rozhodol, že tu takto to pôjde, tak nevedomil si, že v podstate teraz budú nám vymierať čo tie ryby, pretože sme tam vykotili toľko tej ropy do toho mora, že už to more nedokáže spracovávať a teraz po celom svete, ako je obrovský úhyn rýb, a nehovorím, že len rýb, ale samozrejme aj iných, aj vtákov a čo ja viem čoho. Čiže tie ich chyby majú globálny dopad a globálne sa prejavujú. Čiže toto je to najväčšie nebezpečenstvo. Tam by som doplnil jednu vec, pokiaľ by to bola chyba, že tí ľudia majú skutočne zámer, nastavenie, že idú pomáhať a chcú pomáhať, tak dobre, človek sa dá sa ospravedlniť, chyba, dá sa opraviť. Len horšie je to tak, že ja predpokladám, že to už nejde ani o to, že by niekto z tých ľudí chcel robiť správne rozhodnutia pre občana. Oni vedome vedia, že tieto rozhodnutia nie sú v súlade s vôľou občanov. Lebo ja neverím tomu, že existujú dobré a zlé riešenia. Existuje len riešenie alebo rozhodnutie, ktoré chce alebo nechce akcionár tejto spoločnosti, teda občan. A keď ja si poviem, že chcem, aby sa volal most Márie Terézie, aby sa volal most Chucka Norrisa,
a chce to jednoducho 80% akcionárov, teda tých občanov, aj keď je to prča. Urobili sme si to ako recesiu. A tak neostáva im nič iné, len akceptovať túto vôľu ľudí. A rovnako je to v prípade Eurovalu, v prípade akýchkoľvek iných rozhodnutí, ktoré sa tu diali. Si zoberte to, že naozaj je v tom parlamente vždy zásadne polovica ľudí, tých politikov, proti. Už len z princípu. Tak ako, jak sa dá vôbec hovoriť o niečom ako o správnom a nesprávnom riešení, keď vždy sú tam zásadne odlišné a opačné názory. V zásade naozaj človek by mal mať možnosť povedať, alebo teda bežný občan, to, čo si naozaj praje, alebo nie, a mala by vznikať nejaká kultúra toho, že neexistuje správne a nesprávne riešenie, ale existuje len riešenie toho, že či si to praje občan, ak mu to bolo teda do dôsledkov vysvetlené a prezentované, alebo nie. Ale to, že či my si povieme, že vyvezieme tu slovenské lesy do zahraničia, alebo predáme si vodu a pôdu pod vlastnými nohami, čo sa teraz deje, čo je neuveriteľná vec, že my vlastne predávame za nejaké neexistujúce jednotky, papieriky, takzvané eurá, predávame svoju vlastnú pôdu, vlastne niekto dobil slovenskú krajinu, za čo bojovali a zomierali naši starí otcovia, tak niekto nás dobil ekonomicky tým, že povedal, že ja mám na to nejaké menové jednotky, ktoré nazvem euro a vyplatím vám vašu krajinu týmito nekrytými peniazmi a kúpim od vás čokoľvek budem chcieť. No a toto je nonsens, že sme sa vôbec dostali do takejto situácie a neviem ako čo s tým, no jednoducho len vziať späť kontrolu nad touto krajinou do svojich rúk. No, budem s tebou zasa súhlasiť, ako tých problémov tu je ešte viacej. Včera sme hovorili o tej vode. Ak si nepočul, tak teraz je tam ten nový návrh zákona aj s nejakou takouto dôvodovou správou. No to je skrátka to, o čo oni chystajú. Tak to vyslovene, ani sa nečudujem, že už teraz presúvajú tie vojenské jednotky do Bratislavy a že tu robia nejaké vojenské cvičenie, pretože to ľudí pravdepodobne natoľko vyborcuje, že sa postavia a že bude tuto nejaký čurbes, voda, pôda. A Daniel, máme tu ďalší telefonát, takže verím, že budeš počuť, ja to zdvihnem, momentíček. Áno, prosím, počúvame vás. Dobrý deň, zdravím, tu je Števo Petrucha zo Šamorína. Števo, ahoj, zdravím ťa. Hovor, čo by si rád? Povedať, že v rámci mantinelov, ktoré ste si sami stanovili, rozprávate dobre. Musím vás pochváliť. Ďakujem ešte. Zďaleka nie vždy s vami súhlasím, ale takže v rámci tých mantinelov, ktoré ste si stanovili, hovoríte dobre. Ale ja sa opýtam takto. Nemyslíte si, že vzťahy sú len prejavom lásky? Čiže ak a lásky také v takom všeobecnom význame. Že láska niečo mám rád a niečo nemám rád. Čiže láska má dve stránky, má pozitívnu a negatívnu stránku. Tak ako vnútro každého človeka, že v niečom sme možno lepší a v niečom sme možno horší, keď sa na nás iní pozerajú. Daniel. Máme dobré aj zlé vlastnosti. Toto ma zaujíma, či si nemyslíte, že vzťahy sú len výsledkom toho, čo máme radi a toho, čo nemáme radi. Daniel, čo ty na to hovoríš teda? Počul si? Haló, Daniel? Áno. No, či si počul, Števo Petrucha sa pýta, že či vzťahy nie sú len prejavom lásky. Počul som len trošku s opoždením, lebo to ide zo živého vysielania. Áno. No, tak z môjho pohľadu, teda čo to znamená láska, že vzťahy sú prejavom lásky, teda keď chceme byť doslovní, vzťahy sú z môjho pohľadu prejavom alebo aj dôsledkom aj lásky, aj nelásky. Láska je veľmi zaujímavá vec, ktorú človek môže objavovať v rôznych rovinách, ale mne sa teraz konkrétne jedna veľmi pekný rozmer tohoto slova láska naskytol, a to je to, že vlastne tá láska je len nejaký priestor v našej duši a v našej pozornosti, ktorú ja som ochotný dať tým druhým ľuďom. Na to, že ich začnem počúvať, že ich začnem vnímať, že som otvorený a že som schopný
do seba príjmať vnímanie, život, bolesť, alebo aj čokoľvek, čo tí druhí ľudia cítia a spracovávať to, rozmýšľať o tom, rozprávať sa o tom s tými ľuďmi. A tým pádom vlastne áno, že vzťahy sú determinované tým, že ja dávam priestor tým druhým ľuďom, vytváram teda tú lásku. Že láska je len taká, akoby urobím v sebe nádobu, ktorá je otvorená, prázdna, nie je plná hnevu, nie som ani zavretý, nemám tam ani kopec niečoho svojho, ale jednoducho som pokojný, nájdem si čas na to, to je to srdce plné lásky, kedy to je priestor, kedy som ochotný počúvať a vnímať druhých a samozrejme veľmi pekne sa začnú vytvárať vzťahy v mojom okolí, keď som ochotný do tohoto môjho vnútorného priestoru, to môže byť krásny, otvorený celý svet, do ktorého budú prichádzať ľudia, rozhovory, informácie o nich, ich vlastné príbehy, ich život, ich bolesti, ich trápenie. A ja to budem do seba vpúšťať, budem o tom počúvať, budem o tom rozmýšľať, budem sa s tými ľuďmi o tom rozprávať a budem aj konať tak, aby som reagoval na to, čo sa v tom mojom vnútornom svete rodí z toho, čo tam prichádza zo strany tých druhých ľudí. Takže tak si myslím, že hej, je to pekné. Áno, že láska je veľmi zaujímavá vec, ktorá determinuje dobré vzťahy. Ale zase tá neláska naopak determinuje aj tie zlé vzťahy, kedy sa uzavriem a nekomunikujem, prípadne mám tam kopec toho svojho a nepúšťam, alebo ten môj vnútorný svet je plný mňa, mojich problémov, mojej bolesti iba. Mm-hmm. No, dobre, Števo, ja budem s tebou súhlasiť tiež, pretože ja si tiež myslím, že teda tie vzťahy sú v podstate prejavom tej lásky alebo nelásky, pretože keď človek ide do hĺbky, tak príde na to, že skutočne je tá láska je to najdôležitejšia vec, ktorá tu niečo tvorí, vytvára. Takže keď to berieš úplne do tej najhlbšej hĺbky, čo my sme sa tak hlboko dostali, tak dostaneš sa až v tej podstate a tá podstata je tam skutočne tá láska alebo neláska. Števo, si tam ešte, či už sme... Som. No. Ja veľmi pekne ďakujem za takéto názory, lebo priznám sa, že som o vás trošku pochyboval o oboch. Teda o Danielovi trochu dlhšie ako Martin o tebe, pretože sme sa stretli, takže odkedy sme sa stretli a rozprávali trochu viacej, tak spoznal som trochu viacej, lebo slová sú také dosť bratské, že dajú sa brať všelijako. No ale ako, toto sa mi naozaj veľmi páči a áno. Nebudete mi veriť, ale z vás nakoniec budú kresťania. No, Daniel asi nepočul všetko, čo teraz hovoril. No, Števo nás chválil, že sme ho veľmi prekvapili, že o nás pochyboval, vravel a nakoniec teraz sme týmto, čo sme mu odpovedali, tak jeho pochybnosti vyvrátili. A tiež nakoniec uzavrel to, že nakoniec nás asi budú tak kresťania. Aby si Daniel vedel. Že z nás budú kresťania. Áno. No. Dúfam, že neberiete toto ako urážku. Že, Nie. Lebo naozaj akože v istých kruhoch sa slovo kresťan berie už priam ako urážka. Áno. Ale tak hej. Je to trošku sprofanované, tak priznajme si, to je trošku sprofanované. Keď sa tu hovorilo o tých boháčoch a o týchto oligarchoch, tak to je zase akože ich vzťahy vôbec akože k svetu a k iným ľuďom a vôbec ku všetkému zase vychádzajú z ich lásky. A v podstate ich najhlbšou láskou a najsilnejšou je láska k sebe. Áno, no to je pravda. Oni majú radi iba sami seba, prípadne tých ľudí, ktorí ich uctievajú ako bohov. Ktokoľvek, kto ich neúctieva, tak toho z duše nenávidia a tým pádom akože necítia potrebu v podstate, oni kedy mohli, tak oni budú vládnuť vesmíru, oni budú vládnuť celému stvoreniu, akože Boh im bude slúžiť. No, je to taká tá najvyššia forma toho ľudského sebectva a egoizmu, takže, alebo sebalásky, keď to tak nazveme. Tak to s tebou súhlasím. No inak akože je taká pesnička, Pepa Nosto spieval... No, tu by som jednu vec chcel podotknúť ešte. Aha, Štielko, počkaj chvíľku, no, Daniel, hovor, prosím ťa.
No, my nesmieme stratiť túto sebalásku. Nikdy. Ono to tak totiž funguje, že človek sa musí milovať sám seba najviac zo všetkého, ako si len vie predstaviť. Možno to znie čudné na prvý pohľad, alebo na prvé počutie, ale v skutočnosti má priestor, ten priestor v duši, o ktorom som hovoril, teda schopnosť milovať druhých a rozdávať sa, dávať priestor, počúvať druhých, má len človek, ktorý je sám so sebou vo veľmi dobrom vzťahu. To znamená človek, ktorý je naplnený, ktorý je šťastný, ktorý netrpí, a to znamená aj to také kresťanské utrpenie a to také, že musím si to odtrpieť, tú rodinu do konca života. Tak toto podľa mňa neplatí. Je to škodlivé práve na to, že aj kresťan, ktorý bude veľa trpieť, bude mať veľký problém rozdávať tú lásku. A bude sa mu to nejakým spôsobom obracať proti nemu a proti jeho vzťahom, že aj napriek tomu, že sa bude siliť do toho, že budem konať dobro, aj keď jednoducho má doma veľmi zlé vzťahy a veľmi zle prežíva svoj život, tak niekde sa mu to bude vyvracať a bude mať problém v živote v inom rozmere. Nejaký symptóm sa mu vytvorí a bude buď zlý na svoje deti, alebo niekde sa to vráti, takže ani si to nebude vedomý dokonca. Takže milovať samého seba absolútne je veľmi dobré a vtedy ten človek je schopný až vytvoriť priestor na to, že je fajn, že je v živote spokojný, uspokojil svoje potreby a teraz je schopný dávať, rozdávať sám seba. Števo. To je bežná psychológia. Števo, počul si a chceš tomu niečo povedať? Akože hlboko s tým nesúhlasím, ale nepotrebujem, nesítim potrebu sa hádať, lebo ako človek, ktorý niektorým veciam neverí, tak to sa bude musieť sám presvedčiť o tom, ako to je, ale akože hovorím, nesítim potrebu sa o tomto hádať. Ale čo si som chcel ešte povedať? A teraz mi to vypadlo. No. Dobre, Števko, ďakujeme ti pekne za telefonát a počúvaj ďalej, lebo ja teraz tiež tomuto niečo poviem a tiež s tým, čo Daniel teraz trošku povedal, nesúhlasím. Zatiaľ sa s tebou rozlúčim a keby niečo, tak samozrejme zavolaj znova. Dobre? No, hej, jasné, dobre. No, Daniel, ja som tiež teraz ako nad tým rozmýšľal, ako jak si hovoril o tej hlbokej, absolútnej sebaláske a ja v tomto teda tiež s tebou nesúhlasím, pretože ako ja tú lásku ako k sebe samému skutočne vnímam ako nejaký prejav egoizmu, nejakého tvojho ega a to ego ako v podstate je väčšinou jeden veľký problém vždycky, pretože to je iba zasa nejaký prostriedok, ktorý ťa nejakým spôsobom uväzní ako v tvojej hlave. Ja to, možno to budeš chápať, ako to ja chcem definovať, že dôležitá je tá vnútorná integrita. To nie je ako tá sebaláska, ale tá integrita. To znamená, že človek ako má to v hlave upratané, má to citovo upratané, racionálne upratané, má to skrátka tak nastavené, že z jeho vnútra ako vyžaruje spokojnosť a povedzme láska, alebo skrátka všetky tie veci. A to je rozdiel, vieš, lebo tá sebaláska, ako, tak to je zase len taký ten, jak by som povedal, to je taký ten taký ten kohút, ako v tej sansáre, alebo taký ten had, vieš, také, že to je zase iba nejaký to prejav tvojho ega. A ako, ak poznáš psychológov, tak vieš, že tie ega máme nejaké 3, ego, super, ego a id a tak ďalej, ale toto je jedna z tých vecí, ktorá ti zasa berie tvoju slobodu, pretože tá sebaláska, alebo ten egoizmus je v protiklade akože s tou takouto láskou, alebo s takým tým poznaním. To je trošku, že sa spájajú dve veci. Že egoizmus má takú konotáciu takého trošku nezdravého. To nie je to, o čom hovorím ako sebaláske. Tento koncept, o ktorom vravím, že miluj sám seba, toto dokonca odznelo od veľmi duchovne vyspelých ľudí a bytostí, ktoré som v živote stretol. A dokonca, keď sa zamyslím nad tým, to klasické kresťanské, že miluj svojho blížneho ako seba samého, tak čo je v tomto celom zakotvené, je to, že vlastne už v tom je zakotvené, že vlastne ak chceš byť dokonalý ako bytosť, tak musíš milovať sám seba tak veľmi, ako si schopný veľmi milovať svojich blížnych. To znamená, je to dokonca na piedestál vynesené ako princíp,
kresťanský, že svojich blížnych máš milovať tak veľmi úžasne, dokonale, ako dokonale vieš milovať sám seba. A to je vec, ktorú aj organicky máme sebe zakodované, že ako náhle začneš potláčať svoje nejaké potreby na úkor potrieb druhých, pozor, hovorím manipulatívne definovaných potrieb druhých, tak začneš mať problémy v živote, začneš byť nespokojný. Ale rovnako to nevylučuje táto sebaláska, to, že ty môžeš veľmi milovať sám seba v roli napríklad otca alebo v roli matky. Môžeš veľmi milovať sám seba v roli učiteľa, ktorý môže učiť svoje deti a rozdávať im to, čo potrebuješ. Ale vždy tam je dôležité to, že nesmieš potlačať svoje potreby na úkor toho, že ťa niekto manipuluje, že chce od teba, alebo že aby si zotrvával v nejakom utrpení. Nedaj Bože, nezotrvávať v žiadnom utrpení, lebo to je v mojom poňatí základný skok, teda prvý krok k nejakej neláske v živote. Keď človek nie je v súlade s láskou k sebe samému. A to ozaj mi potvrdilo viacero, aj som sa nad tým zamýšľal, duchovne vyspelých ľudí, ktorých mám vo svojom okolí, že je veľmi dôležité neprestať ľúbiť sám seba a nepotláčať svoje potreby. No, ja neviem, ja hovorím, Budhu som osobne nepoznal, on to tiež, ten Budha to vníma trošku inak, ale Seneca povedal, ak chceš byť milovaný, miluj. Ale nie je tam napísané, že miluj sám seba. Vieš, keď budeš milovať sám seba, tak nebudeš milovaný ty, ale ak budeš ty milovať iného človeka, tak potom môžeš byť milovaný. Takže skús sa nad tým zamyslieť, že či to nebude takto niečo. Nechajme to tak, že či to je tá sebaláska, alebo či to je nejaký ten prejav toho egoizmu, alebo akokoľvek to budeme nazývať. Dôležité je, že človek, aby sa cítil v poriadku, tak je tam tá vnútorná integrita dôležitá. No, máme zase telefóna, tak prosím ťa, zapni si rádio, aby si počul, čo bude hovoriť dotyčný. Dobre, púšťam ho. Áno, prosím, počúvam. Áno. Jano z Osenca. Janko, počúvame ťa, vitaj na VTR Slobodného vysielača. No, celkom krajšie prijímate ako pán Lichner. No, ale chcel by som sa zapojiť. Nepáči sa mi niektoré, ako že milujú seba ako blížneho. A kto je ten blížny? No, a potom tí, ktorí nie sú blížni, tých nenávidím. A to je či to, alebo to zlo. A potom ide o to, že kresťanstvo. Ako kresťanstvo? Ja som počúval napríklad, moslimovia žiadajú prezidenta Čech, aby sa ospravedlnil. On povedal, že neospravedlní sa preto, lebo urobili prvého či 11. septembra a niečo ešte ako ďalej, že to nebude odvolávať. Že proste je to ako, že zlo. No ale kresťania urobili najviac zla. A my prvú svetovú vojnu, druhú svetovú vojnu, kto iný urobil, ale nie kresťania. No a teraz ide o to, že keď som bol malý, prišiel otec a plakal. A hovorí, deti, počúvajte, pápež podsvetoval Hitlerovi kanóny. Tak teraz o čo ide? O vieru, o církev, o okolí. Lebo toto by zanechala vo mne strašný zlý pocit a nakoniec to aj som prežil. Čiže čo ten pán Samorín Čotka hovorí, že proste sa sám človek musí presvedčiť, tak som sa sám presvedčil, že ani on nemá pravdu. Lebo církev, neviem, kresťanská je církev buddhistická, a neviem, viacero ich je, tak ktorú církev ja mám proste uznávať alebo prikláňať sa. Ja sa prikláňam tomu, že existuje niečo, ktoré je nado mnou, ako
po všetkej stránke síly, psychiky. Proste je nado mnou niečo a tomu som sa aj venoval, keď som ešte niekedy trénoval basketbalistov, tak som uznával parapsychológiu do určitej miery a to mi aj prinášalo úspech ako v športe. Pretože dneska je to jasné, ale vtedy sa ešte nebolo jasné v mojej mladosti, že všetky zruchy prechádzajú elektromagnetickým spôsobom, čiže nie chemickým, jak dovtedy bolo. No a toto sa prejavuje vo všetkom dnešnom dianí, že existuje elektromagnetické vlnenie, ktoré vlastne nás ovplyvňuje a tým pádom sa dostávame do akejsi polohy, ktorú musíme buď riešiť tak, aký sme, alebo riešiť sa tak, aký nie sme. A to stále je zvieme, že aký sme. No, tak toľko asi. Ďakujem pekne poslucháčovi Jankovi. Ja sa s vami rozlúčim, pretože za chvíľku bude Daniel končiť. Daniel, počul si, porozumel si, čo tuto náš pán poslucháč hovoril? Ako to vnímaš ty? No, ja by som sa vrátil k tomu, čo sme vlastne, ako sme sa k tomu dostali, rozumieť znovu ten myšlienkový postup. My sme hovorili o láske, že je vlastne základom vzťahov, alebo determinuje vzťahy. A dostali sme sa aj k tomu, že kresťanská láska, miluj blížneho seba. A hovoríme o tom, že človek má, alebo teda ja som vyslovil takúto hypotézu, ako to mne funguje, že láska k sebe je rovnako dôležitá ako tá láska k tým druhým. A na margo toho rôzne náboženstva alebo nejaké cirkvi, tie sú mi v podstate úplne jedno ukradnuté. Dôležité je pre mňa vždy jednotlivec, ten daný človek, aký má postoj a prístup ku mne a k ľuďom okolo seba. Všeobecne by som to možno zjednodušil tak, že tá láska je nejaký stav duše, alebo stav, kedy je ten človek spokojný a pokojný. Ono bez toho, aby som to nazýval egoistickou láskou alebo láskou k druhým, že to nejak rozlišoval. To je znovu nejaký dualizmus, ktorý vytvára pocit toho, že musím, alebo som pod nejakým tlakom, že buď seba, alebo druhých, ja, alebo oni. Ak je človek skutočne v stave takého hlbokého naplnenia, pokoja a spokojnosti nejakého aj spirituálneho, tak vníma svoj život ako normálne prebiehajúce príjemné prežívanie, svetlo, kedy je rovnako dobrý a milujúci sám seba, ako miluje tých ľudí okolo priateľov, rodiny. A nemusí, dokonca ho to ani nenapadne nejakým spôsobom poškodzovať svoje záujmy oproti tým záujmom druhých. Ale rovnako dobre je vnímavý stále človek voči tomu, či ho niekto manipuluje a je schopný odmietnúť a kedykoľvek povedať, že toto nechcem, alebo prepáč, nebudem robiť teraz, nemám záujem zotrvávať ďalej v tvojej blízkosti. A to je veľká sila človeka, aby vedel asertívne obhajovať svoje záujmy a povedať napríklad, že nechcem zotrvávať v tomto vzťahu, pretože ma nenapĺňa. A nie je to nič, čo by bolo v jeho záujme, nie je to nič, čo je neláskavé. Je to len právo, asertívne právo, zmeniť svoj názor, nezotrvávať v niečom, čo nás nenapĺňa. A neznamená to neláska. Nie je to nič, čo by malo byť ako opakom lásky. Je to len slobodné rozhodnutie človeka, ktorým miluje sám seba a udržuje svoj vlastný stav integrity, že povie, že napriek tomu, že niekto bude veľmi trpieť tým, že mu niečo nedá alebo vo vzťahu nebude ďalej zotrvávať, tak sa rozhodne z neho odísť. To je jedna z tých druhov lásky k sebe, ktoré ja považujem za veľmi dôležité. Kedy napríklad dokonca láska k deťom nemôže byť dlhodobým, a to sa bežne v psychológii a v psychoterapii rieši, láska k deťom nemôže byť dôvodom k tomu, aby človek zotrvával v vzťahu, ktorý ho ničí. Pretože nakoniec aj tie deti
vyschne vlastne ten zdroj lásky k tým deťom, pretože ten človek stratí základný obrovský zdroj lásky a energie a to je zdravé partnerstvo. Takže tak asi. No, Daniel, veľmi pekne ďakujem. Ja viem, že máš teraz nejaké povinnosti, tak musíš sa s nami rozlúčiť a budeme sa počuť. Ďakujem za pochopenie. Zasa za 2 týždne. Dobre, za 2 týždne si nájdeme zase nejakú tému, ktorú spolu preberieme. Čiže Subhamastu Sarvajakatam. Daniel, maj sa pekne zatiaľ. Ahoj, lúčim sa s tebou. No, a počuli ste Daniela Marka, ktorý nám hovoril svoje názory a to, čo si myslí, skrátka, ako to je so vzťahmi medzi ľuďmi. Hovorili sme o tých dobrých aj o tých škodlivých vzťahoch. Máme tu niekoľko príspevkov, ktoré by sme tiež mali odpovedať, okrem tých telefonátov. A tuto mi hneď niekto píše: Dobrý deň, a nesúhlasím s tým, že neexistujú správne a nesprávne rozhodnutia, ale len tie, za ktoré je väčšina. Teraz neviem, či to je vlastne ako k tejto téme. Aj väčšina sa môže mýliť a rozhodnutia posúdia história a bude to súd objektívny. Spoločnosť, tí, ktoré robia zlé rozhodnutia, nebudú prosperovať a množiť sa, až budú pohltené inými. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Bolo to tak a je to tak a bude to tak. S pozdravom, Michal Záborský. Toto možno, že bolo k niečomu inšiemu, aj keď toto sa priamo tých vzťahov ako asi netýka, takže nechajme toto tak, Michal. V každom prípade ja si myslím, že dobre to ten Michal napísal. No. Veronika nám píše: Je pravda, že ak chce človek milovať, tak musí mať rád najprv sám seba. Príklad sa dá preniesť na partnerské vzťahy. Ak má žena dostatočné sebavedomie a nemá rada samú seba, tak bude partnera podozrievať či už z neverí alebo z iných vecí a nebude rovnováha vo vzťahu. No, ja si dovolím s poslucháčkou Veronikou nesúhlasiť, pretože tá rovnováha vo vzťahu vôbec nie je založená na nejakej sebaláske, ale rovnováha vo vzťahu je založená na iných hodnotách, a tom vzájomnom pochopení a nejakej vzájomnej integrite. To, čo ona povedala, že ona bude podozrievať ho z nevery alebo bude podozrievať z iných vecí, tak to je iba jej hypotéza. To skrátka nemôže, pretože aj ženy, ktoré sa milujú, ktoré sú ambiciózne a ktoré sú skrátka, ako majú tú sebalásku ako v tej najvyššej, povedzme, forme, tak aj tie žiarlia, aj tie podozrievajú z nevery. Čiže toto skrátka, to tvrdenie nie je správne. A ja by som sa vrátil k tomu, že je dôležité rozlišovať, ako mať rád sám seba, alebo mať rád, povedzme, byť vnútorne vysporiadaný, oplývať nejakou to vnútornou integritou, pretože to sú dve rozdielne veci, aby sme sa pochopili. No, a ďakujem zatiaľ pekne, ale patrilo by sa, aby sme si zahrali, lebo hrali sme dneska len 2 pesničky a dajme si zasa niečo od toho Ondreja Ďuricu, keď nám, alebo nie, dajme si zasa niečo od Sheryl Crow, aby sme nemali stále rovnaké pesničky. Takže Sheryl Crow.
Takže počuli ste Sheryl Crow, počúvate Slobodný vysielač a nenásilného antiteroristu. Spoza mikrofónu sa vám ako každú stredu hlási aj dnes Martin Urminský. A čím je človek lepší, tým zriedkavejšie podozrieva ostatných z nejakej nešľachetnosti. A tiež sa hovorí, že dobrý protivník je najlepším spojencom. A nedá sa to samozrejme použiť v prípade nejakých takých tých virtuálnych protivníkov alebo virtuálnych spojencov. Náražam tým na to, že teraz slová strácajú význam a ak niekto si za vzťah k banke ako považuje za to isté ako povedzme vzťah k nejakému človeku alebo konkrétne k mame alebo k partnerovi, tak ten človek skrátka je pomýlený. Naša spoločnosť sa nás snaží mýliť, snaží sa nás manipulovať, snaží sa nás presvedčiť často o nepravdách, pretože celý systém je ako vybudovaný na lži. Či začneme nejakým tým politikou, monetárnym systémom, alebo či budeme hovoriť proste o nejakých tých hodnotách, ktoré táto civilizácia má, tak celý systém je postavený na lži a preto sa v podstate všetky tie nedokonalosti a nedostatky ako prejavujú vo všetkých sférach, ktoré tuto okolo seba máme. Vidíme to, pretože žijeme v upadajúcej spoločnosti. Muzika sa ťaľ hrá, všetci tancujú, ľudia sú neuvedomeli, nevedia, čo sa deje okolo nich a skrátka konzumujú a myslia si, že všetko je tak, ako má byť, ale ono to tak nie je. Keď sa pozriete na vodu, tak zistíte, že vodička nám tuto sa stráca z riek, z potokov, že ryby nemajú kde plávať a to ju ešte samozrejme plánujú tí naši politici predávať do zahraničia. A to je ešte samozrejme budú sa snažiť, alebo už sa teraz snažia dať štátu moc nad vodou až takú, aby náhodou občan tohto štátu ako náhodou nemohol sa slobodne rozhodnúť. Aby mohli ovládať vodu a tým ovládať ľudí a ovládať život v tomto štáte. Tie vzťahy, ktoré tuto máme, sú pomýlené aj v tom, že vytvárame si tu nejaké virtuálne vzťahy k politikom, ktorých vôbec nepoznáme, ktorí sa objavia vždy pred voľbami na billboardoch a keď sú potom úspešní, tak sa objavujú na nejakých tých konferenciách alebo na tých tlačovkách a majú tam nejaké tie svoje dôležité vyhlásenia, ktoré často pozostávajú z 5 viet, ktoré ešte boli aj zostrihané. Rozprávajú nám naučené frázy, ktoré nás majú presvedčiť o tom, že robia všetko preto, aby sme sa tu mali my dobre. Nie je to tak. Tento vzťah, ktorý máme k politikom, je zlý. Je to presne taký ten škodlivý vzťah, pretože máme vzťah s človekom, ktorého nepoznáme. Nevieme jeho históriu, aj keď človek by mohol namietať, že si môže nájsť jeho životopis na Wikipédii alebo kdekoľvek inde. Nie je to tak. Rovnako škodlivé vzťahy sú tie vzťahy, ktoré budujú mass media, alebo ktoré sa snažia vybudovať mass media k nejakým hmotným veciam. Či je to vzťah k peniazom, či je to vzťah k banke, alebo či je to vzťah k nejakému svojmu autu. Tieto vzťahy nikdy nemôžu byť plnohodnotné a nikdy nemôžu nahradiť vzťah k človeku. Lebo ja sa vás pýtam, auto, myslíte si, že vám tú lásku vašu ako opetuje? Myslíte si, že banka vám tiež vašu lásku alebo váš dobrý vzťah opetuje? Nie. Vy ste len zákazník pre banku, vy ste len naivný, dôveryhodný zdroj peňazí, skrátka, ktorý tie peniaze vytvára každým svojim podpisom, ktorý tam podpíšete nejaký úver, tak tá banka vďaka tomu bohatne. Ona vás nemôže mať rada, pretože to je iba nejaká virtuálna entita. Je to iba nejaký zmeska papierov, za ktorou samozrejme áno, stoja ľudia, ale stoja tam presne tí ľudia, ktorí sú bezcitní, bez empatie a
ktorí človeka berú iba ako zdroj príjmov, ako otroka, ktorý skrátka sa zaviaže, že bude 30-40 rokov makať preto, aby sa banka mala dobré a aby skrátka generoval takýmto spôsobom peniaze do systému. Keby ľudia vedeli, ako tento monetárny systém funguje, keby to poznanie medzi ľuďmi bolo, tak zajtra ráno je revolúcia a tento monetárny systém je dávno zmetený zo stola. Čiže chýba nám to poznanie. A to poznanie môže prísť, až keď si budeme rozumieť. Keď budeme počúvať jeden druhého, keď budeme komunikovať takým spôsobom, aby sme si skutočne porozumeli a nie tak, aby sme odpovedali na otázku. Niekedy sa nás ľudia pýtajú a my odpovedáme. Hoci aj niekedy to mlčanie by bolo oveľa lepšie. Zahrajme si ešte pesničku a dneska skončíme trošku skoršie, lebo budeme tu mať nejakého hostia ešte po nás, takže hodím vám nejakého Ďuricu, ktorého som plánoval a rozmýšľajte nad tým, že aké sú vzťahy dobré a aké sú vzťahy škodlivé. Nechodím na internet a na sociálne siete, to, že nemám počítať, teraz všetci viete. Vadím bytým a nenávidím drogy, občas musí zbraň a oči smutnej doky. Nemám rád frajerov, čo žijú iba s otcov, všich peňazí a mena sa oháňajú mocou. Nemám rád, keď ľudia žijú v špine, keď sa k sebe chováme, horší ako svine. Nie som vôbec zvedavý, či Karol spáva s Robom, nech si spolu plačú nad Freddyho stále s ním model, žena, muž a deti, toto je pre mňa Boha, všetko ostatné sú smeti. Nemám rád, vládnu dané sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Nemám rád, vládnu dané sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Nemám rád na domoch popísané skeny. Nemám rád príliš unáhlené zmeny. Nemám rád, keď vzniká ďalšia nová strana. Nemám rád, keď otvára sa stará rana. Nemám rád, keď ľudia nepriznajú chybu, keď ten, čo nechce robiť, čaká na tú rybu. Nemám rád, keď z okna vyhazujú fľaše, keď niekto stále strýta po tom, čo je iba naše. Nemám rád, keď sa ubližuje deťom, keď stavajú obchod na lúke plnej kvetov. Nemám rád svoj napisnutý mobil, ja nie som žiadny terorista, to musí byť omyl. Nemám rád, vládnou dané sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Nemám rád, vládnou dané sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Nemám rád, vládnou dané sluby a rozpolené zuby. Nemám rád, keď piva sú bez peny a muži bijú ženy. Vypnite televíziu, prestaňte žrať,
Zastavte sa, začnite uvažovať. Ste otroci konzumu a obete propagandy. Žijete v sebadeštruktívnom systéme. Nenásilný antiterorista rozbije vaše ilúzie, zničí vaše sebaklamy, odhalí vaše pokrytectvo, nabúra vaše stereotypy. Ale pochopíte, ako funguje systém. Takto to ďalej nejde. Musíte zmeniť úplne všetko. Začnite sebou, začnite dnes. Zajtra je neskoro. Nenásilný antiterorista. Dúfam, že sa vám táto znielka už dostáva do pomaličky pod kožu. A v prípade, že by ste ju chceli ako zvonenie, tak veľmi rád vám ju pošlem. A čo sa týka tých vzťahov, tak aj nemám rád, ako to teraz spieval Ďurica vo svojej pesničky, tak aj to je zase nejaká forma vzťahu, vyjadrenia vzťahu. Ak niekto nemá rád, napríklad ako keď muži pijú ženy, tak je to niečo pozitívne, takisto ako keď niekto nemá rád pivo bez peny, tak to je zase tiež povedzme niečo pozitívne. Verme to tak, že tie vzťahy nás ohraničujú a aké máme vzťahy s okolím, tak takí sme. Ak máme vzťahy dobré, tak je predpoklad, že aj my budeme dobrí ľudia. Ak máme vzťahy zlé alebo komplikované, tak zasa budeme buď zlí alebo komplikovaní ľudia. Tá integrita ako taká vnútorná v podstate nám pomáha budovať si tie vzťahy, ktoré sú kvalitné, dlhodobé a ktoré dokážu tomu človeku doslova predĺžiť život. Ľudia si to neuvedomujú, pretože táto spoločnosť, tento systém ich odpútava od tých dôležitých vecí a doslova im prebieha taká tá debilizácia spoločnosti alebo virtualizácia citového života. Ľudia miesto toho, aby komunikovali úprimne otvorene medzi štyrmi očami alebo v nejakej tej užšom kruhu spoločnosti, tak komunikujú prostredníctvom nových, povedzme, tých technológií, prostredníctvom sociálnych sietí a myslia si, že to stačí. Že ten virtuálny smajlík, že sa rovná ľudskému úsmevu, nie je to tak. Vzťahy sú pre nás život to najdôležitejšie. Vidíte to aj na tom, že ak napríklad dieťa bolo odvrhnuté, nepoznalo matku a otca a vyrastalo v detskom domove, tak jeho vzťahy už nikdy nebudú také, aké majú normálni jedinci, ktorí vyrastali v zdravom prostredí, to znamená v rodinnom kruhu, alebo s rodičmi, ktorí ich milovali a ktorí sa starali o nich, hoci napríklad aj s jedným. Čo by som vám ešte povedal? No poviem vám toľko k tomu, že vzťahy môžeme ešte hodnotiť na základe emócií, pretože niekedy nevieme vysvetliť, prečo ten človek ako je nám sympatický, ale skrátka tie emócie sú také tie psychologické procesy, ktoré nám pomôžu zistiť teda, že či ten človek, s ktorým máme vzťah, tak či mu veríme, alebo či to je pozitívny, kladný človek. Takže tieto emócie, ja tu vidím ešte telefonát a dobre, dodvihnem ho ešte, aj keď som chcel niečo ešte hovoriť. Áno, prosím, počúvam. Nazdar, Martin, to som zase ja. Ahoj, Števo. Ja len tváriš sa tak smutne, že si tam sám zostal. Jaj? Tak ťa chcem trošku podporiť. Zase si sa vrátil k tým vzťahom, čo sú vlastne len prejavy tej lásky, ale toto je v poriadku. Ja by som, ak teda môžem sa ešte vrátiť kúsok naspäť, ešte keď tam bol Daniel. Mám taký pocit, že veľmi veľa ľudí má hokej v tom, kto je vlastne náš blížny. Dokonca aj kňazi, ktorí by mali byť akože z prvej ruky, ktorí by to mali vedieť, oni sami to nevedia. Väčšina ľudí má toto totižto, akože, ja by som povedal, že z hľadiska tela. Vníma to slovo blížny z materiálneho alebo telesného hľadiska. Čiže ak som niekde vonku alebo čakám v šore, ja neviem kde, na autobus, tak moji blízki sú tí, čo tam stoja v šore so mnou. Len to si myslím, že to nie je dobrá predstava
lebo hovoríme vlastne o Biblii, lebo tam sa tento pojem spomína, že Biblia nie je materiálna alebo materialistická kniha, Biblia je duchovná kniha. Čiže ono treba aj tento pojem vnímať duchovne. No a blížny je vlastne ten, kto mi je akože tak nejako vnútorne myslením, nastavením, láskami, respektíve tou kvalitou jeho lásky, ktorý mi je blízky nejakým spôsobom. Čiže no, ja tomuto celkom rozumiem a chcel by som ti možno iba tak zdôrazniť, že asi 80% kresťanov, ako nečítalo Bibliu, poznajú skutočne tú Bibliu tak povrchne, že len poznajú niektoré tie základné frázy alebo iba také tieto základné učenie, alebo si vypočuli nejaké tie úryvky v kostole. No, a nepochybujem, že si to presne opísal, že čo to je blížny, aké to je blížny a ďakujem za tvoje vysvetlenie. A Števo, ja som spomínal, že dneska musíme skončiť trošku skoršie, lebo tuto príde nejaký čučpajs, takže ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem za tvoj telefonát a rozlučím sa s tebou. Ahoj, Števko. No, musím končiť, pretože skutočne slúbil som Petrovi, že to dneska zapichneme trošku skoršie. A nebol som smutný, len som sa snažil uvažovať trošku ako nad tými vzťahmi a povedať vám niečo také, ktoré by vás obohatilo. A budeme sa počuť budúci týždeň, zase v pondelok, a v prípade, že by ste mali nejaké námety, o relácii, ktoré by ste chceli počuť, tak samozrejme sú vítané, kľudne ich napíšte na stránku Nenasilného antiteroristu alebo niekde, alebo na mail. Majte sa pekne, lúči sa s vami Martin Urbinský od mikrofónu a alias Nenásilný antiterorista.